oproti ligovým stretnutiam, ktoré sa hrali počas víkendu. Spartak neurobil žiadnu zmenu v základnej zostave zatiaľ, čo Trenčania len jednu jedinú na miesto Dominika Holého dnes na hrote. Diegoš Kupusovič medzičasom poštartovalo stretnutie semifinále Slovna vzťahu medzi Trnavou a Trenčínom. Doma na Vantrubu Kozlovský vyhráva dozadu Stojsavlievičovi. Chcel hru preniesť, ale lopta mu jemne ušla z kopačiek, ešte Kupusovič. Tak ale pozor na túto príležitosť, ktorú si Trenčania takmer vypracovali po dôraznej práci Diegoša Kupusoviča. Pred niekoľkými minútami som avizoval, že pôsobí veľmi aktívne na začiatku stretnutia a teraz tam bolo aj... Oštrna. Tí hráči, ktorí boli ošetrovaní v prvom polčase v zápase, pokračujú. Teraz pekný center do 16-ky, Procházka otvára skóre stretnutia. 44. minúta a gól Spartaka Trnava, ktorý prišiel prakticky úplne nenadajky, pretože Trnavčania nemali žiadne veľké príležitosti v prvom polčase, ale teraz jeden presný center do pokutového územia. Boli tam hneď dvaja, možno traja hráči Trnavy, ktorí boli absolútne nekrytí a Roman Procházka to naplno využil. A teraz bolo vidieť. Ťažká prihrávka pre Daniela, dobre tam predstúpil Kozlovský, Oladoje, Bajnovič. Rýchla kombinácia Trenčanov a Kupusovič bude robiť problémy Košovi. Kupusovičová strela. Tak, zaujímavé zakončenie a je to naozaj viditeľné v tomto zápase, že Diegoš Kupusovič robí Sebastianovi Košovi problémy. Ale hlavne celé tomu predchádzalo traja hráči, v podstate Štefani. Bojo, pretože Oladoje v nich bol veľmi silný, ale skôr budú chcieť tvoriť a potrebujú šikovného hráča na trávniku, akým Dominik Holý jednoznačne je. Teraz však defenzíva Trenčína, ale tá nebude dostatočná, pretože Trnava dáva v 67. minúte druhý gól a jeho autorom Martin Bukata. Ale opäť v podstate najmenší hráč voľný 16 medzi opäť dvoma defenzívnymi hráčmi Trenčína, ale za Rizvinu treba výborný center, ale opäť zlé dostupenie. Perfektný center a naozaj najmenší hráč, výborný nábeh a... Krátky príbeh Martina Bukatu v tomto zápase najskôr bol prakticky zostrelený loptou do hlavy a hrozilo, že bude musieť nutene striedať teraz, ale nebezpečný projektil v 73. minúte. Nezvládol hlavičkový súboj a bolo vidieť, že napriek tomu už je prakticky rozhodnutému stavu ho táto celá situácia mrzela, teraz ale zabojoval. Súboj s Bajnovičom, vysúva Daniela. Erik Daniel zakončuje a triafa žrť. Obrovská príležitosť v 80. polčase sa veľmi neprerušovalo a je prakticky naozaj rozhodnuté o osude tohto stretnutia. Ešte sa Trnavčania snažia dostať dopredu. Azevedo a jeho kombinácia s Čurmou. Azevedo už je v 16. Dijan Azevedo! 3-0 v 89. minúte. A toto bola naozaj lahôdka na záver tohto stretnutia, ktorá prakticky počiarkla ten výkon Spartaka Trnava v tomto celom boj zápase. Môžem povedať, že v tomto chladnom počasí určite nie len nás, ale aj všetkých tých fanúšikov muselo pohoriať táto akcia, hlavne jeden, dvaja hráči seknutí, perfektné zakončenie. Dostávajú opäť dopredu. Kombinácia, ktorá sa gólom skončí, môže Konštanov center zblokovaný na rohovíkov. Ten už ale zahraný nebude, pretože v tejto chvíli Michal Smolák ukončuje